Každý má nejaké také, že čo by si chcel. Pre mňa to je taký vnútorný kľud. Aj keď sa to niekomu môže zdať, že to je vlastne nuda alebo niečo, ale z toho klidu, z toho pokoja, ty môžeš veľmi veľa tvoriť. Preto je to pre mňa zaujímavé. Ja som ohnivé znamenie, ja som veľmi emočne akoby založený a veľmi rýchlo sa pozrieť na nejaké veci, viem to odsúdiť, viem prejaviť rýchlo emóciu, ale toto je pre mňa, že nikam ma to nikdy nedoviedlo a to ani neznamená, že som teraz akože chodiaci taký pokoj a akože ja naozaj zažívam, že normálne, že perfektnú klasickú kvalitu života so všetkým, ale z tohto pokoja, tento pokoj je pre mňa niečo, z čoho sa mi dobre tvorí a začínajú robiť veci a z čoho sa mi dobre žiješ, lebo ja si viem v kľude pozrieť najskôr veci, že nepustím tam tú emóciu, ale pustím si ten kľud a preto je ťažké opisovať, že čo robíš také výnimočné, to je vlastne nič výnimočné, že navonok sa to akoby nespozná, že niečo, ale ten človek vie, čo do toho dal a prečo to celé robí. A nie je to preto, aby bol akoby lepší ako ostatný, alebo aby sa ukázal, to je práve tá pozerina vtedy, ale ty vieš veľmi dobre, prečo tieto veci robíš. Proste som len akoby kóder toho filmu a to je neuveriteľné to, čo ma baví. A to je ten kľud možno, ktorý zaznamenávaš. Lebo ja proste potrebujem mať ten kľud na to, aby som videl, čo ten kód prináša. A zároveň akože mám aj tú výhodu, to poviem na rovinu, že som proste zažil toho ducha. Viem, ako ten duch vyzerá, čo ten duch robí, čiže viem si ho ľahko aj pozrieť v sebe. Kedy sa prejavuje ten duch a kedy to ego.